Ruska literatura preložena na poljski jazik otvorila novu dimenziju i interesovanje pri vekši časci Poljakoh, za kotrih veljka novost že u Vojvodini žiju Rusnaci. Harald Nanješ kajše i kafe debati, lektor za poljski jazik i prekladatelj Miloš Valjihora. Uradnici, kterim sam slal tieto preklady, oni prvi krat počuli o Rusino, že to vôbec. A preto sam veľmi chcel, že by bolo aj vydané aj v polštine, aj v rusinčine, že by polskí čitatelia mohli aj zoznamiť s ruskými slovami vôbec. Tak ako vidia to, môžeme, keď sa stretneme o pár rokov, tak budeme vedieť, ako všimajú Rusinov. Zatiaľ vy ste proste exotika pre Poliakov. Ruska literatura trebala by še namahať, ostať u kontaktu s druhýma slavianskými literaturami, pretože Rusnáci rozumia veľkú časť slavianských jazykoch, tatot fakt môžeme pohasnovať, že by sme še baže poviazali s týma narodami, nahlašal Miron Džunia, ktorý bol i moderátor na nižkajšej tribíny.